Sada nepriamych benzínových vstrekovačov z Nissanu 200SX S13 1.8 turbo. Po vyčistení môžeme vidieť, že vstrekovače sa zjednotili v dávkovaní a odchýlky sa výrazne znížili. Pri jednom z testov však jeden vstrekovač vykazoval mierne vyššiu odchýlku oproti ostatným. Zákazníkovi sme odporučili, aby vstrekovače otestoval priamo na motore. Keďže dávky sú teraz vyrovnané, je pravdepodobné, že budú fungovať správne. Ak by sa ale objavili akékoľvek problémy, bude vhodné vymeniť práve tento jeden kus. A ak teba zaujíma, ako prebieha čistenie a diagnostika vstrekovačov, daj nám follow a sleduj aj ďalšie videá z nášho servisu.